Oto. Chcela by som sa ti ospravedlniť. Ak som nejako urazila teba alebo Moničku, a sa som urazila, tak mi to prepáč. Ja som nechcela, veď ma poznáš, vieš, aká som tlčuba. Krásna tlčuba, o teba čo najďalej. To čo ty chceš povedať? Nič. Nič. No, hovor, čo si chcela? Chcela som sa ťa opýtať, že či je toto naozaj to, čo ti stačí. A teraz ale definuj toto, lebo ja mám vynikajúcu kariéru, suprovú frajerku a dobré auto. No to je všetko. A čo, tebe to príde málo? Áno, vzhľadom na tvoje hodnoty si myslím, že máš naviac. No práve preto mám vynikajúcu kariéru, suprovú frajerku a dobré auto. O to neblbni, mňa o tomto nepresvedčí, že ťa poznám ako staré boty. Veď sme si niečo spolu zažili, veď si mi varil špagety na intráku a doučoval si ma spovali zo všetkých predmetov. Áno, ale tak si ma nechcela. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, dúfam, že ma nepočula Monička. Toto bude taký prúser. Oto, teba vždy všetci profesori považovali za zázrak. Vždy si bol najlepší zo všetkých, najšikovnejší, vždy si bol výnimočný a nikdy si sa na to nespoľahol. Ako je možné, že ešte ani teraz nevieš o tom, že máš naviac? Myslíš, že si mám kúpiť nové auto? Oh, pane Bože, ja neviem, či sa ty taký hlúpy len robíš, alebo ťa už fakt nakazila Monička. Prečo ju stále urážaš? Ježiš, mne nejde o to, aby som ju urazila. Veď to sa ani nedá, o to veď sa na ňu pozri. To ty sám seba urážaš. Ja ti teraz nerozumiem. Keď sme boli na škole, tak som ťa chcela ako divú svinu. Ty si ma nechcela a teraz keď mám... Stačí to! Nie, keď mám vynikajúcu kariéru, suprovú frajerku, dobré auto, keď mám konečne že pokoj, tak ty sa z ničoho nič zjavíš a zrazu ma chceš! Ježiš, o to nerob sa hlúpi! Mne už ma tým vážne štveš. Predsa keď si konečne teraz všetko dosiahol, môžeš konečne robiť ľudí šťastnými. A to som urobil na sále. A necítil si to? Monička nechce, aby sme žili na Slovensku. A ty chceš čo? Mojím poslaním je robiť ľudí krajšími, aby nemali komplexy, aby boli šťastní. A nebol si to práve ty, kto mi hovoril, že dôležité je to, čo je vo vnútri? Moje vnútro nikoho nezaujímalo a teba už vôbec nie. A Monička je s tebou prečo? Odkedy som prišiel, tak sa ma len snažíš odplašiť od Moničky. Nie, snažím sa ťa priviesť k sebe samému a to je rozdiel. Idem. No konečne, môžeš mi vysvetliť, kde si Krista tak dlho bol? Ale veď ideme.